Hneď prvý zápas, veľmi ťažké Nemecko. Všetci si pamätáme ich posledné roky, ich úspechy, či už olympiáda, kedy stroskotali vo finále, alebo v Lani šok, kedy prehrali vo finále s Kanadou a mali skvelé majstrovstvá sveta. Naozaj ťažký začiatok a už historicky vieme, že s Nemcami sa prvú polku vieme potrápiť a ešte za mojej éry sme tie zápasy vyhrávali v druhej polke, takže naozaj veľmi ťažký zápas na začiatok, ale veríme, že to dáme. A čo sa takto pozrie, čo nás spája? Leon Draisaitl, najlepší hráč v NHL, nemecký hráč v NHL, jeho otec trénoval v Košiciach. Kustod nemeckého národného mužstva je Slovák a ich mladá generácia hráčov je zrovna tak šikovná ako tá naša. No a čo si myslím, že nás veľmi spája, je práve to pivko, tak ako aj my, aj Nemci ho majú veľmi radi. Tak fanúšikovia, buďme k sebe zlatí.